Dobrý večer, vážení priatelia, prihováram sa vám takto neskoro večer. Pod vplyvom emócií dnes na videoanalýzach pre VIP sektor som rozoberal a analyzoval zápas Breda Excelsior, holandská baráž. Môj tip, top tip bol, že padne 2,5 plus, to znamená 3 góly v zápase. Je polčas tohto zápasu a už je tam 3-2, to znamená, že s veľkým prehľadom tam tie góly padli. Takže som veľmi šťastný, že zase nám v našich videoanalýzach pre VIP vyšiel tip. Máme tam prakticky 100% úspešnosť a ja som šťastný, že nám to vychádza. Zároveň som šťastný, že vás mám. Bez vašej podpory by som nebol nič, som len obyčajný človek. Nie som eštec, nie som nijak výnimočný, som len jeden z vás, ktorý miluje tipovanie. A pokiaľ ste so mnou stotožnení, vítajte v rodine fanatikov a milovníkov tipovania. Takže som rád, že som sa k vám mohol takto prihovoriť a pokiaľ sa vám páčia moje videá, tak zdieľajte, lajkujte, prípadne si dajte odber a pokiaľ chcete mať top zápasy na každý deň, ktoré sú svojou pravdepodobnosťou tie najlepšie v daný deň, tak môžete si predplatiť členstvo vo VIP analýzach. Takže ja sa na vás teším a dúfajme, že ešte veľa šťastných chvíľ pri tipovaní zažijeme. A na záver vám poviem, pozrite sa, tí Mavičania si znovu natipovali ten zápas a povíte, jak sa tešia. To len tak na odľahčenie, takže som rád, že som sa k vám mohol takto prihovoriť a prajem vám pekný večer a teším sa na ďalšie video s vami. Veľa zdravia, šťastia a majte sa krásne.